Dobre. Pôjde nám to. Veru, že nám to pôjde. Znova. Dobre? Tak dobre, ideme od znova. Postavme sa sem, tak nie. Tak, Erika, to povedala. Až sem povolí. Dobre? A budeš nám, ukážeš nám, ako skáče. Už ma nechce. Ako žabka, tak sa skáče žabka? Nie tak veľmi, len tak málo. Výborne, tak to skáče žabka. Tak to bude ďalšia žabka. A skáče nám žabka. A ďalšia žabka ide za ňou. A skáče ako žabka. Ďalšia žabka. Až tam doplaví. No a poďme ďalšia. Ďalšia žabka. Zahradenie otvorené. Teraz práva, pravé kolienko hore, pravé kolienko hore a podskočí. Nie. A znova, pravé kolienko hore a podskočí. Skončili. Tak ešte mňa necháte otvorené, lebo predtým bolo 5. folkloristi a potom keď vyprovadím týchto, tak ja zamknem. Dobre? No, Samozrejme, že nám to spievať. Dobre. My sme si takto dali trošku a môžeme... no, môžeš si ich postaviť na ten omiek. A ideme si cifrovičku, zopakujeme si tanček, dobre? Už som sa to aj ja naučila, dúfam, že som to nezabudla, keby ja to tak malo pravidla, no? Dobre, takže... No jedno, spolieham na to. Dobre, do dvojic, áno? Počkaj, ale máme tu dve nové. No ale tak vás budem sa teraz trošku rozdeliť, dobre? Aby ste vedeli, čo budete robiť. Takže, Lenka, to si zober. A vy prídete spolu, alebo Chceš? dobre. Vychodíte z tejto strany. Postavte sa, ideme sa za ručičky a jedna je taká v bok, áno? Jedna je taká v bok, ja sa musím vysmekať. Poďte až tuto.
I, a.